nefunkčná zmiešavacia klapka. Mám taký problém, že tieto bočné mi fúkajú, ale na tento stred, na tvar mi to nejde. Pozrieme si, ako hlási chybu. Vybrať jednotku. Klíma topení. Pamäť závod. Vlastne táto chyba tam svieti. A problém je v tejto klapke na šoferovej strane. V tejto vrchnej. Tá je zlá. Takže skúšame vymeniť. Objednal som druhú náhradu, tak uvidíme. Otočenie z hodiny. Tak to tam vyzerá. Otačatým kolieskom. Toto je originál, čo bola v aute. A toto je náhrada. Je to inak otočené, to osadenie. Takže uvidíme. Motorček sme vymenili, klapky. Teraz je potrebné to nastaviť. Buď sa to dá cez diagnostiku, alebo potom aj bez nej sa to dá. Základné nastavenie. Vyberieme učení koncových dorazu klapiek. Beží. To vidieť, jak to beha. Malo by to byť ešte to beží nejaká klapka. Tak klapky sú nastavené. Ja som ich nastavoval cez diagnostiku, ale dá sa tu aj bez nej. Treba stlačiť AC a fúkanie na tvar zároveň. Vtedy sa to resetuje a nastavia sa.
Kto má takýto problém, že mu nefúkajú tieto stredné fukáre, napríklad čo som mal ja, a píše tú chybu, čo je vlastne vo videu, tak treba vymeniť tento motorček, ten je vadný a už to funguje. Všetko to ovláda.